V tomto inštruktážnom videu si povieme, ako namontovať a zapojiť termostat TR210. Balenie obsahuje termostat, podlahové čidlo a montážne skrutky. Pred montážou si odpojíme displej termostatu malým posunutím dohora. Opatrne odpojíme konektor zo zbernice na displeji. Teraz môžeme prejsť k samotnému zapojeniu termostatu. Pred montážou termostatu si zavedieme podlahové čidlo do vopred pripravenej chráničky. Na svorky L a N pripojíme prívodné napätie 230 V z rozvádzača. Svorky číslo 5 a 6 pripojíme podlahové čidlo. Na svorky L1 a N1 pripojíme vykurovaciu fóliu alebo rohož. Uzemňovacie vodiče navzájom prepojíme v inštalačnej krabici za termostatom. Takto zapojený termostat prichytíme skrutkami do inštalačnej krabice. Po osadení termostatu do inštalačnej krabice opatrne pripojíme konektor k zbernici displeja. Displej termostatu nasadíme a jemným posunutím nadlho ukotvíme na panel.